Priaznivci krásny vyšportovaný tiel sa môžu tešiť. Už túto sobotu 21. apríla sa spustí v Dome kultúry veľká cena Starej Ľubovne v kulturistike a klasickej kulturistike mužov. Chýbať nebude ani pre mužov mimoriadne lákavá kategória fitness bikini a majstrovstvá Slovenska v kulturistike Masters, kde diváci uvidia, že krásne telo sa dá udržať aj po 40. Stará Ľubovňa bude mať ako vždy svoje želieska v ohni. Zverenci klubu mestskej kulturistiky bodujú aj na najvyšších európskych a svetových priečkach. Gorány nastúpili v nedeľu 15. apríla proti favoritovi zápasu v značnej oklieštenej zostave, prakticky s Bčkom. Proti Košičanom, ktorí naopak vybehli na domáci trávnik posilnený 4 srbskými legionármi hrajúcimi za A mužstvo, tak Staroľubovňania prakticky nemali šancu. Vypracovali si síce jednu gólovú príležitosť, ale nakoniec boli radi, že neskončili horšie ako 6-0 pre košické Bčko.